Dobrú noc ľudia, dneska ideme hrať I Spy s môjim veľkým okom. OK, Matúš. Budem sa snažiť dať aspoň 50%, lebo mám 49. A som šitka v tejto hre, ale to nevadí. Nie, ja som klikol. Dám si, že 100 attemptov a potom už nebudem natáčať. Pepe. Nedám si 55, lebo chcem, hej. A tu žiješ? Zomrel som. Matúš zomrel. Aha, dobré. Neklikol som, ale zomrel som. Hej, chápem dosť. Prišiel mi snap. Počkajte. Citro... Jaj. Tak klikám, stlačam, že 5 krát za sekundu, ale hra ma tak miluje, že ma nemiluje, a keď ma miluje, tak ma miluje, a keď ma miluje, tak ma miluje, a keď hrám I Spy with my little eye, tak hra na mne nereaguje. To isté aj s Clubstepom. To určite nie je skill issue, ale hra. Hej. Skill issue. Hej, to... Ja som ako zomrel, však táto hra má hitboxy ako má hovno. Takže hovno má normálne hitboxy, ale toto... No, dobre, nič. Však som klikal. Táto hra. Však má tu táto hra. Táto hra. Aký hráš level ty? Ovečka. YouTube. Ako sa volá ten level okrem ovečka? Ovečka. No ale už povedz, ja chcem vedieť. Chcem si ho potom zahrať. Dobre. Ship Quest. Trvá 6 minút. To je platformer. No taký... Dobre. Normálne. Dobre, Matúš, kľud. Chill. Tento chlapec inak ešte neporazil ani number 1. Ja som to dal za fifth attempt. Hej, Matúšinka. A koľko máš percent? Tušinka. Matúšinka. Neprešiel. Teraz som locked in. Super. Alebo dám si, že iba 33 attemptov, hej, lebo som Max Verstappen a Fernando Alonso, hej.
Lewis Hamilton. Lando Norris is ass. Para. Tara. Čo? Však som klikol. Dám si za tento. Som mokrý na max. Dobre. Hoj. Matúš, ješ? Takže... To čo bolo? Oj, čo ma táto hra neznáša. Matúš, ešte stále hráš ten level? Asi. Dobre. Prihuje ma oko! Čo? Ja som si vtedy ústami prdol, keď som zomrel. Matúš. Ty vie čo? Jaj, Matúšinka. Ešte stále, ak povieš hi, tak hráš ešte stále ten level, ale ak iba povieš hi, tak už nehráš ten level. Tak hráš ten level, takže nehráš ten. Tak čo hráš? I Spy with My Little Eye? Oko. Čo? Nie. Tak? Oko ja nie. Aké oko ja nie? Oko ja nie. Čo je oko ja nie? Čo? Labubu. Čo? To je taká šitka. Oj, Derka do fiškal. Ticho. Ja som zomrel najväč. Tak držím. Ale tá hra sa rozhodla byť sprosto Matúš. Labubu. Matúš. To je najviac cringe vec. Ty la fufu. Ak nájdete nejaký glitch v tomto leveli, že viem ho celý skipnúť, tak mi kľudne napíšte do komentu, aj keď mi nikto to nepíše, to nevadí. Držím a idem.
Nie, ja som tam klikol. Teraz všetky dobre, tak radšej to nejdem dopovedať, lebo to, ako som to povedal. Nepovedať. Hej. Hej. 6, 7. Tara. Puknem si prstiky. Bude. Tara. Dobre, ja som na glitch zomrel. Proste táto hra ma miluje. Keď tak skúsim s myškou tam, lebo tam sa mi asi s myškou pôjde, že 5 krát lepšie. 5, 4, Matúš. 5, 4. 5, 4. Well, baguettes into the beat. We get there. No to už tebe čo? Tak ja som si takedy myslel, že 20% na tomto leveli je strašne tuf. A ja som zomrel na 50 skoro. Lebo ja som bol taký že som nevidel... Svegarot! Že som nevidel ten Spider prvý Ty si taký sprostý. Tušinka. Sorry. To vravel Neighbor. Teda čo? Neighbor vravel. Čak. Hello, neighbor. Ale tak neighbor. Som oný. Peter Bot, dobre. Som hovnobot. Neighbor. Capybara, kokosíny. Matúš, ty si také NPCčko. YouTube, don't demonetize me. On vravel neighbor, hej. He said neighbor, hej. Hello, neighbor. No. Para. Ty prečo máš 7% na jednom leveli? Akom 7? Aký? Volal sa Ship Challenge. Neviem. 7. Počkaj, 67? Neighbor. 67 alebo 7 si povedal? 67. Ja. Ja? Idem hrať Slaughterhouse. Dobre, ja tam mám 4%, dakedy som dala 6. Dal som ho! Hej, to je 100. Ja som tam mal dakedy 6, ale to až... Ale ja som ti dal Spike Dominator. Počkaj, ticho. Ja som zomrel na to... Furt na to. Ja som mal dakedy 6% na tom na Slaughterhouse, ale som nevedel, že... No, mal som účet, tento, ale nevedel som, že sa dá saveovať. Tak, no. Ty si mal 100% na Slaughterhouse. Si pamätám, keď som dal 6% na Slaughterhouse a som bol tu s Lejkom, som volal. S tým, čo natáčam Warzone. A ja som na mobile vtedy hral, lebo som bol šitka. Ticho.
Dobre, nejdem na myške. Tak klikám. Táto hra je sprostá. More, kebyže kliknem tam na konci toho, tak by som mal more 60 aspoň. Lebo ten boss fight je mega easy. Neighbor. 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 Neighbor, neighbor, neighbor. Neighbor, neighbor. Matúš! Digger. Hej, Digger. Ja som zomrel na glitch. Hej. Ja som zomrel. Neighbor, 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 dobre. Neighbor, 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 neighbor. 39%. Si dal? Hej. Neverím. Za 100 si tak nemohol dať 39. Za 100. Však si to na 10 sekúnd hral. Však na prvý pokus. Hej, hej. Pre mňa Electrodynamics by mal byť, že je easy alebo medium demon. Ja som zase tam zomrel. Matúš, určite si im dal 52. Stop! Hej, hej, určite. To som klamal, ale to druhé už nie. Nie vôbec. Ani tých 39, určite nie. Ale veď 41. Dobre, tak som dal iba jedno. A, 40... jedno. A, 41 about gold. The DJ Babyface is officially in the house. Ticho? Moja ruka už má z tohto levelu bolí. Ticho. Matúš, kebyže budeš ticho už raz... Neviem, ako sa robí ticho. Drž hubu, ty ticho. Čo? Aký drž brr. Však to som nepovedal. Ale čo som ja povedal? Posledný attempt na Trente Tres. Máš už šibie, čo? Kakám. Nice. Dobre. Dobrú noc ľudia, alebo ešte idem skúsiť Electrodynamics. Berís. Keď tak nehrám na ovládači, len nemám zapnutý ovládač. Beggar. XL levely.
tak klik... Nice. Rýchlejšie už nemôžem klikať. Táto hra je taká hnusná. Hnusná. Rob to, ja prídem za tebou. Ja viem presne, kde bývaš. Ja viem presne, kde bývaš. Ty hnus. Viem. Ja už som si to vygooglil. Nord Palirona. Nie. On není. Pepper Palirona. On není Američan. On je zo Švédska. Asi. Nie. On je z Rakúska, lebo to stade mi volal. Hehe. Povedal, že hej, it's Robtop from Rakúsko. No nič, dobrú noc ľudia. Ešte keď tak Dobrý deň. idem doksnúť, ale off camera, idem doksnúť Robtopa.